Počas víkendu sme navštívili park v Dolnej Krupeji, kde si odvážni bežci po prvýkrát zasúťažili v nočnom behu okolo kaštieľa. Trendom súčasnosti je zdravo sa stravovať. Okrem stravy je vhodné pridať šport, aby sme dosiahli želané výsledky. Čoraz populárnejší je preto beh. Obyvatelia Dolnej Krupej zorganizovali prvý nočný beh Night Run Apime. Človek, keď pôjde do našeho parku, prejde sa tu večer, teda hlavne bežci, ktorí behajú, kondiční bežci, tak táto myšlienka sa sama vnúkne k tomuto ročnému behu. Preto ma to napadlo spraviť tento nočný beh a oslovil som správnu skupinu ľudí, ktorí mi s tým pomohli a uvidíme, čo to dá. Účastníci sa museli vopred zaregistrovať, pretože počet bol limitovaný. Po registrácii dostal každý čelovku, čip a malú pozornosť. Trať viedla okolo parku Kaštieľa a mala dĺžku 4,8 kilometra. Na nočnom behu sa zúčastnilo viac než 230 bežcov nielen z okolia, ale aj zo zahraničia. Keďže som prvýkrát na takomto preteku, tak veľmi dobrá organizácia. Aj úroveň, aj 5 kilometrov by bolo málo. V budúcnosti by mohli pridať. Behávam každý deň, ale len 3,5 kilometra, to viac menej rekreačné. A toto je prvý ročník a je to úplne super, lebo je to voľný beh v prírode a úžasné. Behávať chodievam dvakrát do týždňa a táto trať bola veľmi úžasná, krásne osvetlená. Nemám čo do tej, úžasné. Na každého čakal pohár čistej vody, malé občerstvenie a medaila. Vyhlásili aj najlepších bežcov v kategórii muži, ženy, juniori a najrýchlejší domáci pretekár a pretekárka. Človek, nech je v akomkoľvek veku, mal by sa venovať športu. Či si pôjdete zaplávať, zaližovať alebo zabehať, prispiete k zdravému životnému štýlu. Matúš Broda, Mestská televízia Trnava.